Herzlich willkommen, meine Damen und Herren. Ich möchte ach, švikem, teda, čo to rozprávam. Zase som myslel asi na kočičiaka, no dobre. Chlapce, devčata, vitajte sa tu pri mne. Brandenburg, to lodička, ktorú vidíte na monitore a na obrazovke a na tablete a na mobile a na záchode. Takže, bacha, nesedíte tam dlho, dostanete vlka alebo zlatú žilu, počúvajte ma. Brandenburg je nová prémiovka, na osmičke my sme to pokupovali kvôli tomu, že nám ostalo strašne veľa dublonov z posledného eventu, niektorí z vás to chytili hneď chcel som povedať ako niečo, to je jedno. Niektorí z vás to dostali v prvých balíčkoch nemeckých, niektorí až za 13 000 ako jeden černý. Ale každopádne na Brandenburga mi došiel jeden úplne úžasný replay, takže rovno v úvode hovorím, že kradnem replay od niekoho z vás na loď, pretože tak s ňou zahral, že ja to ani nejdem sa pokúšať prekonávať, rovno mu to ukradnem a použijem to tuto. Vám len poviem, čo je Brandenburg zač. Brandenburg je nemecká osmičková bitevka, novinka v prístave. Má to 305 mm kanóny s reloadom 26 sekúnd. HPček to má 58-800, torpeda obrana 6 km, damage 14-700, nabijú sa minútku a pol. Dostal 18,5 v tejto konfigurácii a samozrejme 34 uzlová rýchlosť. Máte protiponorkové bombičky na 10 km dosahu, máte heal a môžete si vymeniť pozorovacie lietadlo za stíhača, inak štandardne mapečka hečka. Samozrejme Brandenburgos a všetko to, čo by ste chceli o ňom vedieť, je to, že pancierovo nám lodička ide, takže vpredu má načumačku 60, má úplne akože na tej prove, hore 32, odtiaľ sa začína 50-ková paluba, bok je 145, 50-ka je vrch. Dokonca v strede, úplne v strede, neviem, či to dobre vidíte, je 80-ka, je úplne pod tou štruktúrou, takže to je dosť dobre pancierované. 360 čelný plát, bočný 220, vrchy sú 150, veliteľská väža má 350. Citadelen, samozrejme klasika nemecká, to znamená prepadávačky z vrchu. No, to je taký ten základník, základosť. Čo sa týka tých deličok a porovnávania s tým, čo je v tej hre, musím to povedať takto, Brandenburgos má tuto akože dve trojhlavňové, zadu dve trojhlavňové. Torpedomed je bohužiaľ takto vonku na palube, takže není ničím chránený, takže veľmi ľahko o neho viete prísť. Na druhej strane sekundárok vidíte, že zasa klasika nemecká obsypaná paluba sekundárkami veľkými, malými a blablabla. Sekundárne to samozrejme vyzerá dobre. V totálnom vyskylovaní 11,5 km mám teraz, a to tam tuším, teraz neviem, či je tam vlajočka. Vlajočka tam je a Joško Lutens je spravený, je, takže 11,5 max, OK. V tomto prípade 1,5 km sú max sekundárky. A toto bolo moje nastavenie. Ja vám samozrejme akože ukážem hru, kde to zahral pán a dáma. Kopočka, komu som to ukradol? Ukradli sme to Ujovi Pavlovi. Pavel. Ujo Pavel poslal na to replay, takže on tam sice kapitána nehodil, ale my sme s tým mali také pár zlých hier na tom streame, tak si hovorím, že budem musieť Brandenburga spracovať, a keďže medzi tými došlo od vás na neho replay, tak by to bola škoda hodné uverejniť a rovno v tomto. A Brandenburg viete získať zo zbrojnice, je to tam za balíčky, ktoré asi takto neodporúčam Brandenburg ako taký možno kupovať priamo. Je tu hodený Brandenburgos priamo tu, je to v balíkoch. Za 12,800 je najlacenší. Väčšina ľudí povedala, že padli za tie premiové nemecké kontajnery, kde ma môže padnúť Demelman a ostatné veci. Maximum man Gustav alebo Weimar, Marker je normálny stromový dedečko nemecké, aby ste zasa vedeli dobre. Toto je normálne stromové dedečko, toto je krížnik prémiový, toto je lietadlovka, ktorá je za uhlie, čo je celkom akože veľká výhoda, keby vám to padlo. A Brandenburg je proste prémiovka, to, ktorú aktuálne vidíte, takže za toto sa to kupuje alebo kupovalo. Dokonca niekto došiel na stream a napísal, že vraj mu Brandenburg padol aj z normálneho bežného kontajnera, ktoré sa dostávate aktuálne za misie, takže pokiaľ sa k nemu dostanete tak nejak poľahky a začne najmenej peniazy, tak ho budete, určite neodporúčam ho ísť kupovať niekde napriamo alebo narvať do toho miliardu peniazy zase teraz. Viete, aké mám postoj k kupovaniu veci od Wargamingu, ale keď už sa nejakým spôsobom k nemu dopracujete, tak aby ste vedeli, čo to je zač. 305 mm kanóny nie sú práve najsilnejšie, ale asi si viac povieme priamo vo videu, pretože ideme si rovno pustiť replay, a aby ste videli gameplay s tou loďou. Ja sa tiež na to teším, ako to teda Ujo Pavel zahral. A povieme si potom viac o tej loďke priamo popri tom, ako to bude hrať. Tak Ujo,
Ujo Pavel 01, ďakujem ešte raz za posledný fakt replay. Normálne by som asi mohol spraviť svoj replay, ale pozri sa, my černí kradneme radi, takže konečne mám možnosť niečo ukradnúť, tak je to super. Aj tak si chcel zverejný replay, tak na čo budem robiť replay tvoj a potom replay svoj. Urobím to spoločne a máme vyhrané. Ešte potrebujem spraviť karno, tak keby niekto ste mali dobrú hru. Keď už sme pri takomto zneužívaní replayov na súkromné účely. No takto. Ja musím povedať, že tie 305-ky, nech sa vrátim k tomu, čo som rozprával v prístave. Ujovi Pavlovi samozrejme ešte poďakujeme Peťka za to, že poslal takéto fajné videjko. Je pravda, že matchmaking mu celkom doprial, je osmička medzi pár šestkami. Má tam sedmičky, je tam Gnajska, Šarno, to sú dve sedmičkové bitevky oproti Colorado, Šarnik, Bayern. Je tam Nürnberg, Graf a do toho ale dve ponorky osmičkové, do toho lietadlovka, síce šestková, ale je to tam. Takže je to proste srandy kopec. Každopádne 305 mm kanóny z branému rugu a možno teraz nadviažem, pokiaľ niekto pozeral dneska pravý video na Stalingrada. Stalingrad má rovnako 305-ky delá a presne veľký rozdiel medzi Brandenburgom a Stalinom je presne v tej trajektórii a ústevej rýchlosti tých granátov. U Stalina to doslova letí ako z brutálnej laser namereného dela, ktoré robí strašný bordel a práve Brandenburg to má také akože z môjho uhla pohľadu, keď som to hrával, ja to bolo také nemastné, neslané doslova. Pretože 305 je strašne málo, normálne, na bitevku je to málo. Na križník je to šialená šupa, keďže križník prebieha strašne rýchlo. Ale Brandenburg s reloadom 26 sekúnd by bolo fajn, keby tie delá boli takže 400 a niečo. Keď už teda má taký reload a nie 305. Zasa samozrejme platí klasika, to znamená platí nejaká mechanika v tej hry. 305 nemá overmatch na fakt bohužiaľ väčšinu lodí, ktoré sú proti nemu. Tam možno do broadside samozrejme narobíte bordel každému, lebo je to broadside. V tom prípade 305 je dostatočná, pretože doslova v podstate strelate križníkové strely a je to fajn. Ja som tam mal postavené čisto na sekundárky celú tú loď, to znamená ja som mal secondary build a uvidíme ako to má urobené Pavel. Toto bolo pekné, to by zmerka nastala by za 10 000 hneď prvá, 10 900 dokonca. Tak tu sa niekomu hralo dobre, zjavne. A uvidíme, ako tomu urobí Ujo Pavel, pretože ja mám osobne pocit, že možno jeho nastavenie bude iné, dozvieme sa. Ja to bohužiaľ nevidím, ja keď stlačím hačko v replay nevidím, ako vzornosť funguje jeho sekundárky. Ale môžeme si pozerať ten rozptyl. Ale, ďalšie 4. No, No. Že by mal na druhom, na tom klasickom, na treťom module mal rozptyl granátov na miesto sekundárok. No vyzeralo to, že tie granáty leteli celkom presnejšie proti tomu, čo som strelal ja. Toto je práve tá nevýhoda u tých Nemcov. Pokiaľ postavíš tú loď na sekundárne batérie, fakt na sekundárky, a tak tým pádom tvoja úloha je dostať sa nejakým spôsobom k loďam dopredu, tak aby si mal tie lode v dosahu sekundárok a v tom prípade, aby tie sekundárky fungovali, keďže si zvolil, že to bude tvoja hlavná, pardon, hlavná výzbroj. No a v prípade, že to tak nespravíš a v prípade, že to máš postavené na presnejšie dela, tak samozrejme sekundárky sú len bonus, pokiaľ ti niekto pod ne príde, ale ich dosah je samozrejme oveľa, oveľa kratší. Toto bol klasický výstrel ala Wargaming, prvýkrát na zameranú loď, tak úplne rozhodené. Každopádne poslal si to aj tak moc dopredu, pretože Colorado je pomalý šnek, ten ti tak rýchlo nedojde do toho. Colorado je pomalšie, no vidíme, čo to robí s Bismarckom, Elite Panther. A hlavne uvidíme, nakoľko ti zaberú sekundárky, vieme, že jedna zapolí ich maximálny dosah. 4600. No zatiaľ musím povedať, že som celkom prekvapený z toho sústrelu. Ja som chcel dopovedať de facto to, že ja som to mal práve postavené práve na sekundárky. A medzi tými to už dvakrát haslo tento špak, ale na sekundárky postavené a pri tých sekundárkach je proste obrovská nevýhoda, že tá loď má nie veľa HPček. Keď si zoberiete obyčajný Bismarck, ktorý je presne oproti nám v tejto chvíli, Bismarck má 69 000 HP, my máme 58. O 10 000 HPček máme menej. Máme síce akože torpeda na 6 km, ale to je 6 km. Tie sekundárky sú max 11,5 a mne sa práve nedarlo v tej hre byť natoľko užitočný, aby ten malý HP pool, ktorý mám oproti tým ostatným lodiam, som doslova zužitkoval na to, že vôjdem dopredu, potankujem ten damage, lebo ty potrebuješ tankovať veľmi veľa damage, keď ideš na sekundárky. Pretože sa fakt dostávaš do neskutočnej blízkosti k tým enemákom. A tým pádom tie sekundárky akože musia urobiť extrémne rýchlo tú svoju robotu.
A práve v tomto rozpoložení sa mi tá loď nezdala úplne najlepšie, ešte si hovorím, až to prestavím na presnosť a uvidím, čo to spraví, pretože zrovna taký malý HP pool so sekundárkami, no nebude to asi to práve orechové pre túto lodičku. Jo, Pavel, neviem, ako to má teda spravené, ale zatiaľ musím povedať, že z týchto výstrelov som celkom milo prekvapený. Samozrejme je tá disperzia, aj keď len 7%, ktorý je ten modul na lepšiu presnosť v podstate na terčem, ktorý si viete zvoliť. Namiesto predĺženia sekundárok o 20% samozrejme. Robí svoje, hlavne na tie akože väčšie vzdialenosti, tam už je to dosť citeľné, či tie granáty sú alebo nie sú, v podstate s vyššou presnosťou. No tu máme Bismarcka, na ktorého nám sekundárky zatiaľ nepália. A pritom už sme za polovicou lode, takže už by to malo fungovať. Kámo, 18 000 sú celo dobrý. Vidíš, sekundárky z Bismarcka strelajú, od nás nie. Takže nemal by som sa miliť s tým, že sekundárky tuto urobené nemáme. Čo už by zodpovedalo aj tým sústrelom. A v tom prípade, urobiť z toho iný ako sekundárku by možno bolo vhodnejšie. Možno to postaviť fakt na také, že prerastený krížnik. Že vďaka tým, alebo kvôli tým delám to fakt akože spraviť spôsobom, že však bitevka ako taká v podstate, alebo tá tankovacia bitevka ako taká z toho nebude úplne presná. Vidíš to? Tak sekundárky nám idú na 10. OK, teraz to je vidno. Tie idú na 10 km, zameraní sme. Tam už to prestalo teraz strieľať. No, počkaj, tu máme kongres. Sekundárky fungujú. Samozrejme, nemecká loď so sekundárkami. Krásny sústrel, kámo! Tak z 12 trafí 11 granátov, z toho 7 síce overpenom, ale 3 penny. No škoda, z tohto mohla byť teda pekná citadelka aj neskutočný výmaz, to musím teda pochváliť, že ten sústrel bol neskutočne geniálny. Jakože, to... Tá porcia granátov, ktorá ho tam trafila, bola neuveriteľná. Snažíme sa vyhýbať torpedom od lietadlovky. Samozrejme sekundárky robia svoje teraz to je vidno. Hovorím, sekundárky ako nemecká loď má výborné, ale tam išlo, nám skôr išlo o to, že my sme robili čisto sekundárkové buildy a tam tá lodička bohužiaľ tie sústrely akože zabudnite na to, že trafíte väčšinu granátov ako v tomto prípade. Tam fakt tie granáty letia Praha, Brno, Berlín. Tá, není to úplne to najlepšie. Pozri sa na to. Zasa obrovská porcia granátov dopadla na loď. Ja mám taký lačný dojem, že tuto budú možno... No vyzerá to, ale nevyzerá to na manuálne sekundárky, pretože ten sklep by bol aktívny. Doba nabíjení sekundárnej batérie sa znížila, to znamená, máme tam Lutensa. Myslím, že sekundárky už doklepnú, výborné. Samozrejme, veľká výhoda, veľká, 11 km, kamo sekundárky strelajú, aha, tak to čo broňa? Takto len mne strelalo krivo a ty to máš tiež na sekundári build, nemecký. Iha. No. Tak teraz som normálne v šoku a v pomíkove, pretože tvoje sekundárky pália. A tvoje sekundárky pália na plnú vzdialenosť, to znamená, ty vole, má tam sekundári build, no tak to má. Tak to má Windy, tak to si chytil RNG hru, alebo to čo bolo? No pretože ja som s tým hral niekoľko her po sebe a musím povedať, že teda moje granáty z tej loďky lietali tak, ako sa im zachcelo a teda že by som trafal väčšinu granátov po vystrelení sa nedá povedať ani len omylom. Tak to ako klobučík dole, že ti to takto fungovalo, alebo funguje. Naľavo máme ponorku aj s Kolorádom Bismarcka, ktorý uteká, Bismarck strela hečka. Na to bych sa asi vykašľal, to R-ko by som nedával na prvú. R-ko na prvú není dobrý nápad, pretože by ako tí Nemci fakt radi horia. OK. No, ja som teraz v šoku, asi som si mal skúsiť vypýtať kapitána, pretože teraz som taký celý zmetený z toho. Ale, každopádne, tie sústrely máš fakt dobré. Na to, že ty vole máš 1,5 km sekundárky, pozri sa, zasa. Granáty bez hanby dopadli, doleteli presne ak majú. Tak. Strelá ti to fakt veľmi, veľmi pekne, musím povedať.
ako ono sa možno zdá málo 3600, ale vieš, zadná diela 4700 alebo koľko, 4300, predné 3600, no však ale to je úplne perfektné. Do toho kamo Colorado, pozri sa na to. Nejak vzlážiť ani nehoríš. Čož teda možno moja chyba bola, že som prenasledoval DDčko v tom druhom prípade. Ale... Colorado voči nemeckým lodiam nemá veľkú šancu. Colorado je výborné na diel, lebo je silné, ale... Ale voči čisto nemeckým lodiam, ktoré majú napríklad na tom 7. týre tak najská... Kámo, najská môže mať o 100-krát horšie diel ako Colorado, ale... Tak najská s tými základnými sekundárkami, vrátanie toho, že má torpeda, rýchlosť... To je všetko to, čo tomu Colorado neuveriteľne chýba. Takže pokiaľ Colorado ťa nevypne na veľkú vzdialenosť, tak najská dojde ku Colorado, urobí mu blab, to isté mu robí Scharnhorst. A napriek tomu Scharnhorst je v podstate doslova ako kapesný bitevka. Niečo ako v podstate graf. Pozri sa, čo to Colorado diak dostáva, kámo, to je fú. Jako no v tomto prípade samozrejme versus Colorado. Je to veľmi, toto je doslova čistý orgazmus. Neskutočné. Neskutočné, kámo. Bismarck Broadside do toho Colorado. Musím ale povedať, že Ujo Pavel to hrá fakt super. Jako... Môj pes sa mu niečo sníva, uteká. Ziska! Ziza! No, dobre. Lebo... Počujem od zadu tie zvuky. Pozri sa, geniálne. Geniálne, kámo. Ham 1. Ham 2. Tlieskám, pane. Toto bolo úplne perfektné. Toto bolo normálne... Klobúk dole, takto s rozumom hovorím, zbytočne robí replay, toto je... Napriek tomu, že absolútne nechápem teda, jak máš urobený build, ale asi ten sekundárkový klasika na posilenie na nemecké, ale... Ale musím povedať, že zahrané neskutočne super s rozumom a teda sila tej lode sa prejavila, ale teda musím povedať, že veľkú zásluhu má na tom samotný kapitán. A teraz nehovorím len o tom Lutensovi, čo je na lodi, hovorím toto Ujovi Pavlovi, samozrejme. Pavel 01, aby ste vedeli, že takto som mu video ukradol. Ako musím povedať, že fakt super, úplne perfektné. No Nürnberg chudák, no tak to je... 305 na križničiak Broadside, to je hodne veľká lakocinka, ak to tam zapadne, tak... Vidíš to, ale aj tak ho trafilo 5. Na takú vzdialenosť, kámo, pri hentom rozpíle aj tak ho trafilo 5. Tu není asi veľmi o čom, ponorka ho tam torpí. To jedno torpedo dostane? Ne, nedostal. Normálne sa tomu vyhol. No poď. Výstrel číslo 2. 4 ho trafili. Najprv 5, potom 4. No toto už vyzerá na také tie výstrely, ako som mával ja z toho. Že to nebolo úplne najpresnejšie na svete. Mieril dobre, len tie granáty ste videli ako leteli, hej? Že teraz tie granáty fakt akože si žili svojim vlastným životom doslova. Ja tomu tak hovorím, že títo výstrely, že tie granáty si proste robia fakt čo chcú. No dobre, toto už samozrejme za tých pár tisíc HPček, ktoré mu ostávali, už bolo jedno, koľko ho to trafí, tam už stačilo, že ho trafilo jedno. Takže to je to super, ponorka niekam utekla, oproti okolo nej je proste Budík, Warf, Pied Risho a Edinburgh. Ponorka medzi nimi, my tu máme Vesera do Broadsideu. Na 19,6 km, no kámo, tak to je sústro, ktorý si veľmi rád pozriem, čo ti to spraví. To bolo moc dopredu? Bolo. Aj napriek tomu ten jeden granát, kámo, jak letel krivo, tak zapadol. Ja zemrem. V tejto hre sú niekedy momenty, ktoré sú neskutočné. No, Veser bude stáť na stred, výborne, ale to neprehovno. Chcel som povedať, že predné delá, keď prestrelíš, by si bol zázrak. Úplný. Pekne. Sauberman, tak ho. No poď. Čo ten Vesrik? Pekne. Citadelka za 9600, jeden granát. Jako nemusí, ako vieš, to je tak, že lepší sústrel, tak bolo by to možno akože silnejšie, ale keďže v podstate ako nemá to až taký sústrel. Tie prvé výstrely teda ti išli neskutočne, musím povedať, že tam bolo RNG na tvojej strane jak prasa. Na druhej strane zasa fakt ten ako pred dvoma minútkami, čo si predvedol, tak to bola proste čistá, doslova čistá extáza na mori. Ako to bolo úplne super urobené. Veľmi, veľmi chválim za to, že niekto používa takto neskutočným spôsobom ten rozum popri hraní. Vidíte, aké je to úplne perfektné a parádne. To kolo je proste rozšované sekundárkami, Bismarck dorobený delami.
perfektný double kill, úplne ukážkový, doslova do písmena ukážkový. A samozrejme ako bonus na konci ešte lietadlovka, no ešte by tam mohol byť ten Kraken teda popravde. Ako hodne by tomu ten Kraken slušil, že? Za tú hru. Ako veľká ráže 240 tisíc kámo. Je to síce ako v matchmakingu medzi pár šestkami, ale... Ale aj tak sa stále bavíme o osmičkovej bitevke, takže... tamto tie sekundárky vyžerú skôr. Joj, Gnajska tými sekundárkami to vyžrala. A na druhej strane sa k ponorke asi už nedostaneme, pretože... Ponorka vošla medzi tri lode. A hlavne už není čas. Čože teda škoda, pretože mohlo to byť úplne akože perfektos. Ja teda musím povedať, že veľká škoda, že mi došlo len takto akože obrážtok je v tejto kvalite. Takto vyzerá skutočný obrázok, takže ja to musím trošku zväčšiť, aby sme to videli. Ešte raz asi miliontýkrát dneska. Ujo Pavel, strašne ďakujem krásne za poslanie takéhoto replayu. Asi myslím, že toto by som uverejňoval tak či tak, ale v tomto prípade to bude viac smerodajné ako inokedy. 240 dať s osmičkou bitevkou je samozrejme úplne perfektný výsledok. Sekundárky zapracovali, škoda toho Krakena na konci, tam absolútne není o čom. A to budem musieť sa zväčšiť na normál, pretože aby som to bylo preklikať. A tu bolo koľko podostavili lodišky, ten Bismarck dokopy 89, Colorado 60, Kongres 54. Takže tam tých granátov napadlo strašne veľa. Skoro milión v čistom, samozrejme, tabuľka hovorí úplne jasne. To ešte musím pripomenúť, že bol osmička medzi šestkami, to znamená, že ten znižený príjem expo tam je. Keby takúto hru urobil medzi osmičkami, tak je to cez 3000, úplne na pohodu. Tak možno tak 3200 by som typoval, by tam malo byť, keby to bolo čistá osmičková hra. Medzi šestkami samozrejme je to menej, pretože tam boli aj šestky. No, každopádne musím povedať, že Brandenburg mne osobne veľmi nesadol tie prvé hry, ale po tom, čo som teraz videl, čo sa s ním dá spraviť, tak mi to dojde celkom taká pekná alternatíva k Tirpicovi a Bismarcku, ktoré tam sú. Aj keď teda musím povedať, že 380 delá sú silnejšie ako týchto 305, takže tam zase aj tie delá robia svoje. Sekundárky má ten Bismarck, mám taký deň lepšie. Ten Tirpic je taká tá asi stále lepšia kombinácia toho, že aj tie delá, aj tie sekundárky, ako ten Brandenburg, ale zasa... Jako pokiaľ niekto chce mať Brandenburga, ktorý má 26 sekundový reload a dá sa s ním zjavne podľa tohto videa zahrať úplne dobre, tak samozrejme nebránime sa. A pripomínam to, čo som povedal na úvod, že v podstate pokiaľ niekto chcete ísť do tej loďky a potrebujete míňať silou mocou peniaze, tak asi cez tie kontenery to bude najľahšie. S troškou šťastia vám tam padne niečo iné ako len Brandenburg. Pokiaľ nemáte Immelmann, napadne vám Immelmann, tak to máte doslova výhru a Vianoce, pretože Immelmann je za 240 tisíc uhlia, takže to je hodne, a hlavne je to desiatková loď. Nechápem, ako môže padať si celá loď za uhlie, ale padá, takže, a viem, že už niekomu padla. Tak treba akože pogratulovať tomu, komu padne k obrovskému šťastiu, no každopádne. Ujo Pavel, díky moc za poslanie replayu a takéto moje zneužitie. Vám ďakujem za pozeranie, Brandenburg nemám ako ešte okomentovať, pretože parametre sme videli, tie základné, videli sme, že sa s tým zahrať dá podľa tohto replayu, takže ako... Fungovať to funguje, ale je to samozrejme na vás, či si zvolíte túto lodičku. Každopádne aj tak by som možno rád vedel v komentároch, či už ju máte a či už ste s ňou hrali a čo na ňu hovoríte. To by som asi chcel, že teda či máte taký dobrú hru ako mal Ujo Pavel, alebo ste mali skôr hry ako som mal ja. To by ste mohli napísať do komentu, pokiaľ už ste Brandenburga boli tí šťastní a máte to v prístave. Takže díky vám všetkým a počujeme sa niekedy na budúce. Zatiaľ pa, pinky pa.